Tretina vysokoškolákov trpí depresiou, štvrtina pije rizikovo. Študenti vysokých škôl sú tiež zásadne postihnutí pandémiou, sú u rodičov, bez peňazí a kamarátov a ich duševné zdravie sa zhoršilo. Vyplynulo to z výskumu Univerzity Komenského, ktorého sa zúčastnilo takmer 1800 z nich. Viac už s Michalom Hajdukom, s psychologom z Univerzity Komenského. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Pán Hajduk, tak ako sa majú mladí počas tejto druhej vlny? Tak keby som si povedal skrátke, tak nie je veľmi dobré. A je to niečo, čo by sme asi očakávali, keď vidíme, čo sa deje okolo nás. Ale treba si uvedomiť to, že naozaj tie trendy sú všade vo svete. Že tá korona kríza naozaj zamávala s tým spôsobom nášho života a tie výrazné zmeny v tom živote sa musia nejakým spôsobom prejaviť. U niekoho možno aj v telesnej oblasti. A tá psychika na to mimoriadne citlivá. Čiže musím sa tomu proste venovať a treba o tom rozprávať. Čo najvážnejšie vám vlastne z toho výskumu vyšlo? 1800 to je už celkom naozaj slušná vzorka, čiže môžeme z toho asi povedať celkom presné závery. Čiže ja som teraz naznačila, že tretina vysokoškolákov trpí depresiou. To sú dosť vysoké a vážne čísla. Ale samozrejme, akože my si musíme uvedomiť, že ten výskum bol realizovaný v decembri, začiatkom decembra a trval až 27. decembra. Čiže ten kontext, keď to bolo realizované, výrazne ovplyvní tú odhadnutú zhruba prevalenciu. Na druhej strane musíme si uvedomiť aj to, že tie čísla musíme akoby porovnávať. My mali veľkú výhodu, že sme mali rovnakú metodiku použitú v roku 2018 v septembri. A v podstate to, čo sme zistili, je možno to dôležitejšie číslo ako ten samotný percento tých študentov, že vidíme, že oproti tomu roku 2018 je tam dvojnásobný nárast. To, čo bolo teraz, teda 32%, predtým bolo 16% pri použití rovnakých kritérií. To isté vidíme vlastne aj pri tej úzkosti. Čiže toto je podľa mňa oveľa zaujímavejšie, lebo na to ukazuje, že všetko ostatné bolo viac menej rovnaké. Rovnakí vysokoškoláci na rovnaké vysoké škole. Jediné, čo sa mení, je vlastne pandémia. A tým pádom vidíme, že ten s veľkou pravdepodobnosťou, veľkú časť toho nárastu môžeme vysvetliť v dôsledku tej pandémie. Ale teraz, čo všetko tá pandémia spôsobuje, to nie je len samotné počty, napríklad úmrtí alebo počty, ktorí sú nakazení, ale sú to aj tie nejaké dôsledky toho celého, čo sa deje. Čiže toto všetko podľa mňa tých študentov jednoznačne doľahlo. Dobre, čiže tie úzkosti alebo depresie nie sú priamo úmerné s tým, že či máme ventilácie obsadené v nemocniciach, ale skôr s nejakou tou neistotou a to, že nevidíme žiadny koniec zatiaľ z tohto? Ja si myslím, že tých faktorov je proste strašne veľa a my aj vieme, že aj tie dôvody, prečo sú ľudia depresívni, sú veľmi rôzne. Sú ľudia, ktorí majú nejakú predispozíciu. Napríklad, ak prekonali predtým depresívnu epizódu, tak takáto situácia u nich môže znova ako keby tú depresiu spustiť. Na druhej strane, keďže hovorím o ľuďoch v veku 18 a viac rokov, častokrát sa jedná o ľudí, ktorí možno prvýkrát zažijú takto náročnú situáciu a je dosť veľká pravdepodobnosť, že u niektorých z nich prvýkrát takéto prejavy ukázali. To, čo ale vidíme, aj z tých dát to bolo jasné, že oproti roku 2018 stúpol zhruba 4%. Percento študentov, ktorí povedalo, že niekedy im už bola diagnostikovaná nejaká psychická porucha. Čiže zrejme došlo aj k tomu, že medzičasom časť tých vysokoškolákov proste vyhľadala už tú pomoc. Tak to je tá dobrá správa, aspoň, že vyhľadali, nie? To je určite veľmi dobrá správa, samozrejme. Ale stále musíme povedať, tie výsledky nám ukazujú, že vyhľadať tú pomoc je veľmi ťažké. Hej? Napriek tomu, že tu máme ľudí, ale tie bariéry sú tu stále. K tomu sa ešte dostanem, ale vy ste povedali, že teda vekové rozdelenie, ono, my keď diskutujeme aj o tom psychickom zdraví, a teraz nielen vysokoškolákov, napríklad stredoškolákov, tak často aj od psychológov počujeme, že vlastne tie deti, napríklad na starých školách, ešte nemajú mechanizmy, ako zvládať stresové situácie, o to je to vlastne teraz ťažšie a tak vysvetľujú vlastne aj stúpanie samovražedných pokusov alebo myšlienok. Ako je to u vysokoškolákov? Lebo to sú už trošku starší ľudia, už sú teda formálne dospelí, ale stále asi sú vo vývoji, samozrejme, že stále tá stabilizácia prichádza až niekedy neskôr. Čiže vekovo sa nejako líši z vašich výsledkov, že či to lepšie zvláda 18-ročný alebo horšie zvláda 18-ročný prvák alebo 19-ročný prvák versus nejaký piatak, ktorý už teda naozaj ide do života ako keby vybavený nejakými mechanizmami, ktorými si to vie vlastne nejakým spôsobom vykompenzovať? Teda dôležité sa uvedomiť to, že ten piatak napríklad už 4 roky chodil so svojimi spolužiakmi na školu, má vybudovanú nejakú sociálnu väzbu na tej škole a má možno nejakú identitu už ako toho vysokoškoláka. On ten zvyšok školy nejako zvládne. Na druhej strane čelí tomu, čo bude po škole, a to sú tie sociálne a ekonomické aspekty. To je znova veľmi náročné. Čiže strach, že či si nájde robotu a tak, ako bude žiť. Na druhej strane máme ale prvákov, ktorí vlastne už chodia rok do školy, v živote nevideli svojich spolužiakov, čiže vlastne oni ani nezažili to, čo je univerzita pre veľa ľudí, ktoré je to samozrejme stresujúce prostredie, ale je tam veľa veľmi pozitívnych vecí. Čiže naozaj ten tvár môže byť také účko v podstate, že najťažšie to môžu mať práve tí najmladší a možno aj tí najstarší. Ale celkovo ten trend nám ukazuje v tých dátach aj zo zahraničia, čím mladšie vekové kategórie, tým tie prejavy sú akoby v tých skupinách častejšie, nejaké tie depresívne úzkosti. Na druhej strane, možno sa spomínate, na začiatku sa strašne hovorilo o tom, že ako strašne budú zvládať situáciu seniory.
paradoxne štúdie ukazujú, že tí seniori to zvládajú lepšie ako ľudia v strednom veku alebo ako tí mladší ľudia. V tom zmysle, že ten výskyt tých poruch je tam menší. Alebo nárast toho výskytu je menší. Na druhej strane môžeme povedať, že všetci to zvládajú rovnako. Toto je úplne kľúčová vec, keď sa o tom hovorí, lebo... Že všetci sa máme zle vlastne. A áno, že my si musíme uvedomiť to, že keď sa aj zmení akože v priemere v nejakej skupine nejaký parameter, tam môže byť obrovská variabilita. A skôr by sme sa mali zamerať na to, že kto sú tí ľudia, napríklad tej skupine vysokoškolákov, ktorí majú väčšiu šancu, že sa to u nich to zdravie psychické zhorší. A to nám môže veľmi pomôcť v tom, že ako budeme vlastne robiť nejaké stratégie na zlepšenie toho duševného zdravia. No to, čo vieme, akože minimálne, teda je tomu vek, pre niektoré typy poruch rizikové pohlavie, napríklad pre tú úzkosť, depresie, to častejšie u žien. Na druhej strane alkohol, častejšie pre mužov. A teraz, to nemôžeme teda povedať, že len za to, že niekto je muž alebo žena, že teraz by sme toto mali riešiť. Ale ak ten človek napríklad má veľa takých ďalších rizikových faktorov, že mladší, dajme tomu pre rozvoj tej depresie, zároveň, že žena, zároveň má málo sociálnych väzieb, má malú nejakú podporu tej rodiny, tak to sa proste nasčítava a tým pádom to riziko proste stúpa. Mm-hmm. Na druhej strane môžeme si predstaviť rovnaký človek, že napríklad rovnaký vek, rovnako ženské pohlavie, ale má veľmi dobré podporné prostredie v rodine. Takže u tohto človeka sa tie iné rizikové faktory môžu ako keby vynulovať, ale môžu byť dobre kompenzované nejakými ďalšími mechanizmami. Vy ste spomenuli ten alkoholizmus alebo teda spotrebu alkoholu. Aký vážny je to problém u študentov? Pretože, že je to problém na Slovensku, to vieme. Naozaj vážny. Každý piaty Slovák má teda vážnejšie problémy s pitím alkoholu. Čiže ako sú na tom teraz študenti? A teraz, že či sa tie štatistiky nejako menia, lebo pocitovo by človek povedal, že asi sa zvýši spotreba alkoholu momentálne doma práve aj z toho, že človeku sa uľaví chvíľkovo, samozrejme, keď si dá alkohol. Čiže máte aj takéto dáta? Tu je taká nevýhoda, že nemáme dáta z 2018. Tam sme zisťovali ten alkohol trošku iným spôsobom, čiže nevieme to priamo porovnať. A to, čo sme videli, naozaj zhruba to vyšlo, taká tá pätina tých študentov by mala mať tie problémy. Na druhej strane treba si uvedomiť to, že musím hovoriť o takom normálnom vzťahu k alkoholu a potom nejaké rizikové užívanie alkoholu. A to znamená, že ten človek napríklad môže mať nejakú zvýšenú frekvenciu a môže mať väčšie dopady toho, ako pije na to jeho prežívanie, napríklad na ten zdravotný stav, na to, ako dokáže fungovať, ako sa dokáže pripraviť na tú školu. A potom samozrejme je tam nejaká podskupina študentov, ktorí majú už vysoko rizikové pitie alebo pravdepodobne už možno by aj splnili také kritériá pre tú závislosť. Dôležité v tejto chvíli je skôr to, že keď máme tých rizikových, znova povedať, že kto to môže byť, a napríklad urobiť niečo, aby sa neposunuli z tej kategórie rizikový do toho, že to bude napríklad že tam v nejakom horizonte pol roka rozvinie tá závislosť. Keď máme tie štúdie, tie medzinárodné porovnanie, tak to množstvo alkoholu je naozaj obrovské, ale tiež k tomu priemernému číslu asi rôzni ľudia prispievajú. Hej? A teda určite sa nepije v krčmách, tie, ktoré sú teda, chvála Bohu, zatvorené. Vieme, že niektoré teda si veľmi nie sú, žiaľ, ale... Tak predpokladajme, že sú, aby sme si pre vlastné psychické zdravie. Aby sa najlepšie počítal s tými číslami. A na druhej strane ľudia mohli zmeniť spôsob, ako užívajú ten alkohol. A mňa teraz len napadla taká úplne smiešná situácia. Nesúvisí to s alkoholom, ale napríklad s fajčením. Napríklad mne sa v živote nestalo, že mi študent alebo študentka na mojej prednáške fajčila. A teraz sa mi to stalo, že som to videl, ako bola prihlásená na tom našom tímse, že možno aj ten spôsob, ako tí ľudia užívajú napríklad niektoré tie návykové látky, sa proste zmenil. Ale neviem, ak tomu povedať nejako extrémne viacej, lebo to by chcelo osobitný výskum, osobitné dáta. Čo sú vlastne tie riešenia? A možno, keď nás pozerá teraz aj niektorý z vašich študentov a chcel by počuť nejaký návod, ako si môže pomôcť. Či existujú nejaké rady od vás, že aké vedia byť proste nejaké úplne jednoduché kroky, ktoré by človek mal dodržiavať, aby sa mu... Jasné, že keď má niekto už rozvinutú depresiu, tak potrebuje naozaj odbornú pomoc, ale aby nespadol presne do tých vecí, o ktorých hovoríte. Vieme nejako pomôcť praktickým ľuďom? Aké sú mechanizmy? Ja neviem, meditácia, šport, režim, čokoľvek. Akože aj z toho nášho výskumu vyplynulo, že to, čo tých ľudí najviac trápilo, to, čo vnímali, že pre nich najnáročnejšie na zvládanie v tej pandémii pri študentoch, veľmi podobne to bolo aj pri pedagógoch, ktorých sme tiež skúmali, bolo to, že ako keby chýba im ten kontakt, to je úplne jasné. Hej? Ale na druhej strane to, čo majú problém urobiť si štruktúru toho dňa, že vlastne ten balans medzi tým, že ja som teraz v škole, ale som v svojej detskej izbe, kde vedľa môj súrodenec, kričí na mňa a viem, ťahá mi počítač alebo neviem, niečo sa chce hrať. A presne to, že ja teraz mám ten čas pre seba a toto mám pre svoju napríklad rodinu. Čiže určite tá štruktúra dňa je veľmi dôležitá. Napríklad ukázalo sa nám, že častokrát tí študenti uvádzali, že majú problémy so spánkom. A ten spánok sa nám môže, akoby ten cyklus toho spánku sa nám môže
nejakým spôsobom zmeniť z rôznych dôvodov. Hej. Môže to súvisieť s alkoholom napríklad, na druhej strane môže to byť tým, že a tak stanem o 11. dneska, keď nemusím nikam ísť. Jasne, že ten režim vlastne nie je presný. Režim, samozrejme. To, čo také všeobecné fakty je, že proste vieme, že šport môže proste pomáhať. A neviem, samozrejme, chodenie do prírody, ale na druhej strane, pre niekoho, znova, meditácia, pre niekoho áno, pre niekoho proste nie, hej, že tiež to nefunguje na všetkých, ale určite poviem asi najdôležitejšie je to, že si nejakým spôsobom utriediť ten deň a ako keby redukovať tú neistotu, neviem, čo bude, neviem, čo ma čaká o pol hodinu, proste mať nejaký plán, samozrejme, a potom hlavne možno aj nebyť z toho akože hneď taký úzkostný, napätý, že keď sa mi nepodarí dodržať, ale dať si aspoň nejaké tie hlavné línie toho dňa, čo chcem spraviť, a to nám môže proste pomôcť. Vy ste spomenuli tú stigmu psychického zdravia a to, že teda napriek tomu, že niektorí vyhľadali odbornú pomoc, že to je dobrá správa, tak nie všetci. A teraz chcela by som to rozdeliť na dva typy problémov. Jeden je stigma okolia, prečo človek nejde k psychológovi, a druhá je dostupnosť. A teda, že máme málo psychológov, málo psychiatrov. Takže poďme najprv k tej stigme. Toto sa postupne u mladých mení, pretože ja už mám vo svojom okolí pomerne veľa priateľov, ktorí otvorene povedia, že chodia na terapiu a že riešia nejaký svoj problém. Pri staršej generácii sa to teda v mojom okolí nedá povedať, ale opäť nechcem, aby to bolo anecdotal evidence, čiže povedzte mi, aké máte vy dáta. Je to lepšie, lepší trend? Treba si uvedomiť jednu vec, že ten dôvod, že prečo ľudia napríklad nevyhľadajú toho odborníka, či už psychológa, psychiatra alebo psychoterapeuta, môže byť veľmi rôzny. A treba si uvedomiť to, že máme rôzne typy ťažkostí a tie dôvody, prečo tí ľudia nevyhľadajú tých odborníkov, môžu byť veľmi rôzne. Keď sme sa pýtali študentov, že takú hypotetickú situáciu, kebyže majú psychologický problém, psychický problém a mali by vyhľadať nejakého odborníka, čo by im bránilo, tak paradoxne prvá odpoveď bola, že radšej by si to vyriešili sami. Na druhej strane niekto môže povedať, že super, však sú byť taký akože samostatný, ale to sa ukazuje systematicky. To je obrovská prekážka k tomu, aby tí ľudia vyhľadali pomoc, lebo vlastne si nepriznajú ten úplne ten problém, že potrebujú pomoc. Jeden z takých ďalších dôvodov bolo napríklad pre nás veľmi paradoxné, že si mysleli, že by si to nemohli dovoliť z finančných dôvodov. Pritom napríklad chodenie na tú terapiu vám preplatia zdravotná poisťovňa. Na druhej strane, a to súvisí s dostupnosťou, že tých ľudí, ktorí robia čisto napríklad na poisťovňu, je veľmi málo a určite sú obrovské regionálne rozdiely. Napríklad my vieme, že napríklad máme veľmi málo detských psychiatrov. Takom pre ľudí, ktorí majú pod 18 rokov. Je dokonca, že 17, alebo také nejaké šialené malé číslo. A v tomto prípade je super potom, keď ste v Bratislave, ale potom dúfam, že teraz netrafím vedľa, ale napríklad neviem, či v Svidníku a v okolí Svidníka, ako blízko aj najbližší detský psychiatr. Jasne. Čo to je určite problém. A na druhej strane viem, že teraz sa rieši aj v rámci toho plánu obnovy nejakým spôsobom zmena tej starostlivosti o to duševné zdravie. Ja pevne verím, že práve aj tie najčastejšie poruchy, ako budú vlastne úzkosti, depresie, alebo aj tie závislosti, naozaj budú sa dostupniť tá starostlivosť pre tých ľudí s takýmito ťažkosťami. Lebo máme iné ťažkosti, o ktorých sa hovorí oveľa menej. Napríklad máme tu demenciu, obrovský problém. Hej, veľmi málo. Schizofrénia, psychózy, tiež sa málo o tom hovorí. V verejnosti najviac sa hovorí samozrejme depresia, úzkosť, lebo je to najčastejšie. Ale dôvody, prečo napríklad vám nevyhľadá pomoc človek s úzkosťou, alebo závislosťou, môžu byť proste rôzne. Čiže vlastne to súvisí s tým, ako je vnímaná tá spoločnosť, ako vníma napríklad, že čo je to závislosť, čo je normálne pitie, čo už je problém. A ešte posledná vec je, že tretí dôvod, čo bol taký častý, a to súvisí práve s tým, že tí ľudia sa až tretí najčastejší dôvod, že prečo by mali problém s vyhľadaním, bolo to, že by im vadilo, čo si druhý o nich proste myslia. To je naozaj tá stigma samotná, je, že vlastne. A čím to zmení, tá otázka naozaj, či môžeme robiť lepšiu nejakú edukáciu, lebo tak ako máme, hovoríme o tej gramotnosti počítačovej, ekonomickej a tak ďalej, podľa mňa ľudia sú negramotní, čo týka psychického zdravia. Ľudia ako častokrát netušia, čo je depresie. Pre veľa ľudí depresia je to, že si povedia, že on je smutný. A možno aj ten náš výskum, ktorý vnímali, že ježiš, ale to nie je depresie, oni sú len smutní. Ale my sme sa pýtali naozaj na veľa aspektov depresie. To je, aby ste to vedeli detekovať vlastne. Áno, smutná nálada, anhedónia, potom máme nejaké problémy s koncentráciou, problémy so spánkom a tak ďalej. Alebo napríklad aj tie myšlienky, že človek by si niečo mohol spraviť. A toto je naozaj niečo, čo aj tá pandémia ukázala, že to nie je len ako posun v tej, nazvime to, blbej nálade, ale je to posun vo väčšine tých symptómov. A preto to treba brať vážne. A naozaj to je niečom taký varovný prst, že aha, že je tu pomerne veľká skupina ľudí, napríklad tej skupine mladých ľudí. Máme tu aj v strednom veku, dajme tomu. A teraz my máme teraz fotku správnu. Tak toto bolo v decembri. Ja neviem, ako to je v januári. Hej. Ja to neviem, ja nemám vešteckú guľu. Mohlo sa to ešte zhoršiť vlastne. Mohlo sa to, možno to rovnako netuším. Mm-hmm. Ale otázka je skôr to, a čo si musíme aj my položiť ako odborníci na to duševné zdravie, alebo aj celkovo možno
možno aj na ministerstve alebo vláda, neviem, že čo to bude o pol roka, o rok. A že teraz, koľko máme tých ľudí, ktorých sa teraz prvýkrát tie ťažkosti vznikli a čo s nimi budeme robiť? Budú mať kde ísť? Uh-huh. To je poviem veľmi dôležité. No to presne je tá sieť, o ktorej som hovorila. Vlastne to je ten druhý aspekt, na ktorý som sa vás chcela pýtať. Myslím si, že to bolo UHP, ktorí robili taký paper vlastne o tom, aká je dostupnosť práve starostlivosti o duševné zdravie. A ak si správne pamätám ten údaj, tak psychiater pre dospelého človeka má raz za 6 mesiacov asi 17 minút na klienta. Uh-huh. Tak už toto bolo pred pandémiou. Uh-huh. Čiže keď sa nám teraz pridá veľké množstvo ľudí, ktorí po pandémii budú mať vážne problémy, uh-huh, tak ako to zvládneme? Uh-huh. Tak určite to bude proste ťažké. Na druhej strane treba si uvedomiť to, že žiadne riešenie nám neumožní tu zo dňa na deň tu vychovať 300 psychiatrov nových a 1000 psychológov. To sa proste nedá. Lebo na druhej strane my si musíme uvedomiť to, že aj tým ľuďom, keď už chceme poskytnúť nejakú starostlivosť zdravotnú, hovoríme naozaj o tých klinicky významných stavoch, že naozaj tam proste, že si vyžaduje komplexnú starostlivosť ten človek. Proste na to musia byť proste špecialisti. Čiže tu musíme hovoriť o štrukturálnej zmene toho, napríklad niečo aj o tej príprave tých ľudí. Ten systém možno by bol viac otvorenejší, neviem, ale stále pri tom zachovaní toho, že to budú kompetentní ľudia. Čiže ja si myslím, že to bude veľmi dlhodobý proces a naozaj možno tie efekty uvidíme až za chvíľku, lebo naozaj teraz aj určite ťažšie sa dostanem do nemocnice, do nejakej ambulancii, lebo to zdravotníctvo funguje teraz v dôsledku tej situácie inak, že sa prioritizujú tí pacienti s covidom, čo je úplne v poriadku, hej. Lebo to je niekedy oveľa viac ohrozujúcejší stav, ale asi my vieme napríklad aj pri tej depresii, ktorom samovraždách, tak to je naozaj zdravie, život ohrozujúci stav. Čiže proste budeme sa musieť na to pozrieť systematicky, nepozrieť možno len, že tu teraz to máme, ale že pozrieť sa tam trošku dozadu, že kde možno chceme za 2 roky byť a toto nám môže veľmi pomôcť podľa mňa aj do budúcnosti. Vy ste spomínali tú stigmu a že sme negramotní, čo sa týka psychického zdravia. Neprispieva k tomu aj ten verejný diskurs, kde si politici nadávajú do psychopatov, debilov, idiotov a kde vlastne tu naozaj momentálne strieľajú politologovia psychiatrické diagnózy na politikov. Toto neprispieva tomu, že ako vlastne vnímame to psychické zdravie? Podľa mňa úplne. To je, ako v tomto je podľa mňa tragédia. Ukazuje sa malosť tých ľudí, ktorí používajú v rámci argumentov to, že označím niekoho ako psychicky chorého. A treba si uvedomiť, že tí ľudia naozaj ani nevedia. Oni práve častokrát vytvárajú tie predsudky o tom. Napríklad predstavte si, ako ľudia používajú pojem schizofrénia. Hej, že ty si taký schizofrén, to je úplne strašné. Hej, že vôbec si ľudia netušia, o čom je tá porucha, aké ťažkosti tí ľudia majú. Teraz si predstavte, že schizofréniu trpí percento populácie celosvetovo. Hej. A tí ľudia pozerajú tie správy a teraz vidia, ako sa oni nadávajú vlastne tými ich ťažkostiami. To je úplne strašné. Tak si predstavte, že prečo si potom nedávajú, že ty si ako taká, neviem, zlomenina stehnej kosti. Hej, že to, keď to prevedem, taká absurdná. Ale že to, je to proste neskutočné a tí ľudia si to neuvedomujú. Že na jednej strane vysielal taký dvojitý message, že na jednej strane, že áno, že musíme starať sa o toto, ale zároveň stále tam ešte toto prihodia a tí ľudia proste tým trpia. Hej, že vlastne, že to je vlastne, bo tá psychická porucha, aby to človek, keď to zažije, tak to musí nejakým spôsobom ako keby spracovať a vtesnať do toho svojho obrazu. Vieš, že keď mám zlomenú nohu, tak mám zlomenú nohu, zrastie sa to v pohode, ale napríklad to, že neviem, bol som pol roka tak depresívny, že som nevedel stať z postele, mal som tak nízky sebaobraz, že som mal pocit, že som zlyhal ako človek, že mal som pocit, že som úplne sklamal celú svoju rodinu, to nie je ľahké. Hej? Akože z tej zlomeniny, hej, prsta sa dostanem skôr, ale toto môže mať naozaj na tom človeku to môže vytvoriť nejaké jazvy. A preto si musíme veľmi vážiť ten slovník, že čo proste používame. A nech sú konečne radšej tie evidence-based veci a nech sa argumentuje a nie uráža. Čo môžu teraz robiť vysoké školy pre týchto študentov? A asi ste spomínali aj pedagógov, čiže aj pre pedagógov, pretože predstavme si situáciu, že najbližší mesiac, dva, asi sa to nezmení. Možno o 3 už áno, ale zatiaľ teda 2 mesiace je dosť dlhá doba. Čiže čo by ste odporúčili vysokým školám? Teraz nielen Univerzite Komenského, dúfam, že sa tým zaoberá, teda rektor, predpokladám, že áno, ale aj ostatným, ako môžu vlastne pomôcť tým študentom. Mala som tu včera ombudsmanku Patakijovú, ktorá tiež vyučuje na práve a hovorila, že snaží sa odľahčiť študentov nejakými vtipmi, keď ich učí a podobne. Čiže čo by ste im poradili, ako sa tomuto venovať? Ja by som možno začal tak od konca, ale že ja musím povedať, že naozaj ja som bol strašne rád, že tentokrát nám veľmi pomohol celý rektorát. Naozaj boli mimoriadne nápomocní. Nám sa podarilo spraviť celý mesiac toho decembra vyslovene, že PR kampaň tomu výskumu, ale zároveň sme aj propagovali tie veci, čo súvisia s tým psychickým zdravím. Čiže naozaj ukáčka v tomto plne výborný príklad toho, ako to treba spraviť.
A naozaj ja som veľmi rád, že máme teraz dáta, z ktorých sa môžeme vlastne posunúť. A viem, že sa plánuje urobiť také informačné centrum, kde by sa napríklad integrovala aj, napríklad máme študentov so špecifickými potrebami. Máme študentov, ktorí majú aj nejaké psychické ťažkosti, ktoré môžu súvisieť so špecifickými potrebami počas štúdia. Čiže vlastne určite pracujeme na tej dostupnosti. A zároveň máme psychologickú poradňu. Otázka, že nakoľko sa nám podarí rozšíriť ju napríklad, ako napríklad zaviesť nejaké novšie veci. Ja som dneska bol úplne nadšený, lebo som si pozeral, keď som sa pripravoval na to stretnutie, ako to je na UCL v Londýne a tam je úplne pripravený taký krásny dokument, že vlastne ako sa oni chcú starať o to duševné zdravie s takým perfektným interdisciplinárnym prístupom. A ja si osobne myslím, že to zdravie napríklad aj v tom širšom kontexte toho wellbeingu, to je obrovský priestor nielenže pre psychológov, psychiatrov, ako my sme robili s kolegami ten výskum, že ale tu mám proste sociológov, akože public health veci, že tu sa proste s tým vecami dá pohnúť a proste univerzita má taký mozgový trast v tomto, že to je akože neuveriteľný potenciál. Len teraz otázka je na nás, že ako sa nám to podarí dobre posunúť proste ďalej. Posledná otázka pre vás. Vy ste psychológ. Predpokladám, že neobchádzajú vás problémy ako nás ostatných. Vy si robíte sám sebe nejakým spôsobom terapiu, nejaké korekčné mechanizmy, alebo máte kolegov, ktorí vám pomôžu, keď máte možno nejaké úzkosti, alebo stavy presne nejakých začínajúcich depresí. Ako si pomáhajú psychológovia sami v tejto situácii? Ja sa primárne vnímam ako výskumník, to mi je tak akože známejšie, ale zároveň prácu na psychiatrické knihy, že mám tú klinickú prax a možno premostne na to, že zároveň aj učím. A ako ste povedali, my skúmali tých pedagógov, pretože hovorí sa o tom, že vidia, dajme tie deti do školy, ale aj tí pedagógovia majú svoje deti. A naozaj doteraz sa stalo sme, alebo keď som nahrával prednášky pre študentov, tak prvýkrát mi to spadlo, celé to nejako neuložilo, veď 3/4 hodiny práce, úplne nič. A potom som nahrával znova a počul som, ako môj vtedy asi ročný syn strašne kričí. Ja som povedal, že to už nebudem nahrávať tretíkrát. A to sú proste frustrujúce veci v tom živote. Toto možno bola elementárna vec, ale týchto vec sa proste kopí. A samozrejme, musí človek dávať na seba pozor. A niekedy to je proste ťažké. Ja napríklad mám pocit, že mám tak veľa roboty, že si neprispievam k tomu svojmu duševnému zdraviu. Ale ja som strašne rád, že na klinike, na psychiatrickej klinike, kde pracujem, mám pocit, že taká skupina je veľa aj mladých ľudí, kde dokážeme tieto veci dobre filtrovať. Napríklad ten kolektív, že my sa môžeme stretnúť tým, že sme v nemocnici. Mám pocit, že to hodne z nás veľmi drží nad vodou. Ale na druhej strane viem, že tí druhí ľudia to proste nemajú. Tú možnosť, hej, ako my. Ale asi toto by som povedal, že mi to hodne pomáha. Samozrejme rodina, akože manželka, dieťa. Čiže tá sieť, ktorú ste spomínali. Tá sieť, ktorú sa viem v nejakej miere niekedy stretnúť. Hej, ale to, máme to všetci obmedzené proste. Budeme to samozrejme všetko sledovať. Držíme vám palce, aby aj vaši študenti boli v lepšej psychickej podobe, v lepšej psychickej pohode. Aj spolu s pedagogmi Michal Hajduk z Univerzity Komenského. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.